čiže čaute ľudia a v tomto videu si budeme ochutnávať čokoládu Lion. Potom ako napitie tu máme kofolu. No, pokým si to ochutnáme, tak dajte like a odber. To je moje druhé video na tomto kanále. Takže tak. Idem si to ochutnať. Čokoládu Lion. Je to, ale má to vitamín E a obsahuje arašidy, orechy a soju. A ideme si to ochutnať. Otvoríme si to. To tak rád otváram. Ale samozrejme nebudem čakať, pokým to otvorím, tak robíme také menšie kozlo. Kliesknem a bude to otvorené. No tak ešte raz nefungovalo to, neviem prečo. 3, 2, 1, teraz. Neviem prečo, ale som to zrazu mal v ruke. Máme to otvorené, také menšie kozlo. Tak a idem si to ochutnať, tak to tak vyzerá. Tak ľudia, dojedol som to, takže je to len jedno. No a tak. Chutnalo to docela dobre. Samozrejme, len som kusol raz. Vyzerá to tak. Je to karamel. A potom si ideme ochutnať. Som zabudol povedať, že Lionke dávam 7 z 10. Ideme si ochutnať kofolu. Dajte like. Takže tak. Proste klasická kofola. Chutná to ako kofola. Čo také? Asi všetci poznáte kofolu. Klasická bublinková kofola. No ale ináč ja si myslím, že sme na konci tohoto videa. No a ja sa s vami lúčim. Počuť.